Overall Equipment Effectiveness alebo Overall Employee Effectiveness je jedným z najvýznamnejších ukazovateľov merania produktivity výroby a využiteľných strojov, zariadení alebo zamestnancov. Sleduje najbežnejšie a najdôležitejšie straty produktivity vo výrobnom procese a rozdeľuje ich do troch kategórií: dostupnosť, výkon a kvalita. Dostupnosť hodnotí, ako často, koľko hodín je zariadenie alebo zamestnanec k dispozícii na výrobu. Alebo inými slovami, koľko percent z času vyhradeného na výrobu bol skutočne k dispozícii. A to po zohľadnení plánovaných odstávok na údržbu, prestavovanie, prestávky a tak ďalej. To znamená, že ak z plánovaných 7 hodín denne, kde sú zohľadené aj prestávky operátora, bol stroj v prevádzke len 6,5 hodiny, dostupnosť stroja bola len 93%. To mohla spôsobiť porucha stroja alebo neskoordinovaná výmena zmien, neplánované prenastavenie a tak ďalej. Druhý sledovaný parameter je výkon, kde hodnotíme, koľko výrobkov je zariadenie schopné vyrobiť za jednotku času v porovnaní s maximálnou kapacitou. Následne môžeme zisťovať dôvody pomalých výrobných cyklov. No a tretí sledovaný faktor je kvalita, ktorý vyjadruje, koľko percent výrobkov z celkovo vyrobených kusov spĺňa požiadavky na kvalitu. Následný výpočet OEE je veľmi jednoduchý. Vynásobíte všetky tri zložky, dostupnosť, výkon a kvalitu a získate percento celkovej efektivity stroja alebo zamestnanca.